Čaute dámy, opäť som tu s čerstvými drbami. Dnes si posvietime na selfiečka. Otvorím Instagram, TikTok, Facebook a mnoho iných sociálnych sietí a všade samé baby s pleťou hladkou ako Photoshop po nočnej šiste. Pýtam sa prečo? Veď takmer každá žena má vrásky, nedokonalosti pleti, tak prečo sa hanbíte? A vieš čo? Je úplne jedno, že máš vrásky, nedokonalosti pleti, alebo že ti niečo nesedí. Nemala by si sa hanbiť za to, aká si. Urob si selfie bez filtra. Nehanbi sa ukázať, aká v skutočnosti si, lebo určite si krásna. Vrásky, pupáky, nerovná pleť, žiadny problém. A vieš čo? Presne to urobí tvoj profil tak zaujímavým, že budeš sama sebou. Keď máš toľko filtrov, že ťa nerozpozná ani vlastná mama. Pery nafúknuté ako ekonomika pred krachom. Stačí len jedno ťuknutie a zázrak je na svete. Len škoda, že realita sa ešte nedá vyretušovať. Toto nie je filter, toto je umelecké dielo. Keď sa kamera zlakne reality, vieš, že Photoshop mal ťažký deň. A tá pleť, taká hladká, že aj porcelán by sa urazil. Tu máme klasický prípad. Viac filtra ako kyslíka. Človek by si myslel, že sa pozerá na umelú inteligenciu, ale nie, to je len umelá krása. Keď sa z fotky pozerá niekto, kto v skutočnosti neexistuje. Gratulujem, práve si stretol modernú víru z Photoshopu. A to boli dnešné drby z digitálnej ríše krásy. Ak sa vám môj kanál páči, nezabudnite dať odber, like a koment.